Márnosť nad márnosti, hovorí kazateľ. Slnko vychodí, slnko zapadá, náhli sa na svoje miesto, kde znova vychádza. Vietor duje k juhu a obracia sa na sever. Stále krúžiac veje a vo svojom kolobehu sa vracia. Čo bolo, bude zase. A čo sa dialo, bude sa opäť diať. Nič nového nie je to pod slnkom. Niet pamiatky po prvotných veciach, ani na neskoršie, čo nastanú. Nebude spomienky u tých, ktorí budú neskôr. Tak veru, márnosť nad márnosť. Všetko pominie a jediné, čo je našim podielom na tomto svete, je prchavý zážitok, aby sme v zápätí skončili v tme. Rodná dedina môjho starého otca sa pominula ešte skôr ako on sám. V opustenom kostole nad priehradou sa už preháňa iba vietor, potkany a duch maďarskej učiteľky Margit Dipčeši. Ja som rodak Kysučan z podhorskej obce Riečnica. Keď som mal 1 rok, otec odišiel do Ameriky. Ja som chodil do maďarskej školy. No učiteľka bola Maďarka, volala sa Margit Dipčeši. Učila nás maďarčinu. V prvom rade to bolo pozdraviť sa Dičír Tešik a Jezus Kristus a prežehnať, modliť a za ten Agishvionak, Isentergištring, neviem, amen. Už som zabudol, vedel som to všetko, aj zdravá, ale to je už 70 rokov. Nie, vraj sme to bolo ako, že sme utlačaní, alebo neviem, že... Prišiel 28. október, naraz učiteľka nás učila spievať Hej Slováci. A keď sme prišli na to, lebo u nás sa tak krátko hovorí, že žije duch slovenský, tak nás dala moc razy opakovať, že žije, aby sme potiahli. A u nás, ja to ani dneska neviem. Potom otec si podal žiadosť o licenciu na krčmu. No ale za 3 roky sme skrachovali. Otec si rád aj vypil. Keď prišiel lepší rum, povedal, že to škoda dať ľuďom vypiť.
Stahováci, poďte dole. Hláste sa dole, dostanete domy, role. Našli sme si byty, dali nám hotové čísla, kde sme si, Maďari boli vysťahovaní do Čiech, tí sa nemali vrátiť. Zaplatili nám aj stahovacie trovy, aj obilia do siatia. No a my väčšinu sme boli povstaleckí vojaci, čo sme išli dole. A tak sa teda aj môj starý otec ubral pomáhať národu slovenskému bývalé maďarské majetky osídlovať. Tak som sa poznala s mojím manželom. Ja som bývala na Vrchách 3 kilometre od Krupiny a nosievala som do Krupiny mlieko. No a on robil u Baťu a tam bol taký veľký oblok. Keď som sa chcela s ním zhovárať, alebo že by sme sa videli, tak som stade prechodila na ovom, náhodou pozrel cez oblok a videl ma. No a niekedy len také klinčeky drevenie hádzal dole, keď sme sa zhovárali s kamarátkou. Ja som sa ženil 24-ročný, tak išiel som zo ženu Zlatníkovi kúpiť obrúčky za 320 korún. To bolo v Krupine u Ecksteina. A vyjdem vonka, dal som žene na ulici obrúčku. A ja som si dal
Ani som mu neboskal, ani ona mňa, ani ja ju. Kdeže ešte na ulici boskavať. Keď mala byť svadba, tak som išiel do sebe chlieb, kúpil som 20 litrov vina, aj so svokrom som tam bol. Ja som zobral na chrbát ten demižon, dali nám tam aj vypiť svokor, ten bol už aj tak podnapitý, že sme išli krížom cez pole. Ten ruka ma oral do tej horačiny, čo spalo. Ženin krstný otec dal 40 korún ako dár mojej žene na tej svadbe. Švagor hral na harmonike a svokor hral na base. Potom sme si prenajali jednu izbu, dali sme si spraviť jednu posteľ a jeden stôl, stoličky a svokra potom nám poslala jednu kasnu z vrchov, ale kým mu doviezli z vrchov dole, tak sa rozsypala. Museli už spíjať. Prosím pekne. Z celého domu vyžaruje dávne a sladké tajomstvo. Dedo vravieval, že kdesi v dome je skrytá pálenica. Ale čo ako sme s otcom hľadali, nikdy sme ju nenašli. Po 48 roku Maďarov pustili z Čiech bez toho, že by boli upovedomili. No Slováci, berte sa, mali ste výmer v ruky, že je to ako váš dom, ale prišiel Maďar, to bolo jeho dom. No. Však ako?